Tak ahojte, je tu ďalšie videjko a dneska budeme ochutnávať ďalšiu vec, čo som objednával z Maťových akcií. Prvé videjko bolo, keď si pamätáte, tie kyslé cukríky fajné s tým nápojom Chupa Chups. Ten bol dobrý. Cukríky akože chuťovo boli fajn, len strašne tvrdé a vyhodil som to. Nedojedol som ich. Dneska si dáme moči. Na toto som fakt zvedavý. Jednak som počul veľmi veľa dobrých recenzií na to a jednak je to aj o tom, že niekomu to chutí, niekomu nie. Hej? Že vraj je to z dôsledku toho, tej konzistencie, toho cesta, neviem. Toto je príchuť mango. Zapamätajte si u mňa mango, liči a červené hrozno. 3 najlepšie príchute. Takže mám mango a idem okoštovať. Otvorím. Rozklbem. Ďalší obal. To je sranda. Dobre. Ja to nebudem kúsať ako Vlado. Vlado Reaction, hej. Pozrite si ho, super typek. Ja mám nástroje. Chvíľočku. Už to bude. Ale je to pekné, pozrite. Jak také silniečka. Mango. Hej, je to cítiť. No, skúsim nejaký odtiaľ dostať von. To je v takomto ešte papieri, jak mafiny. Pozrite. Hej. Je to mekunké, úplne mekunké, to je normálne. Skúsim to nejak odtiaľ vybrať, lebo je to tam prilepené. Neviem, či sa to má dávať do chladničky, alebo len tak, lebo je to tam také celkom prilepené. Už to mám. No, pozrite. Je to mekučké. Krásne to vonia po mangu, fakt. No, dobrú chuť. Tak to vyzerá vnútri. Taká plnka. Ale je to dobré. No. Už viem, čo mysleli tou konzistenciou toho cesta, alebo čo to je. Trošku mi to pripomína surové cesto. Hej? Keď ste náhodou zobrali babke, alebo máme, keď sa pieklo, trochu to surové cesta, takže je to také podobné. Chuťové to je veľmi dobré. Naozaj cíti to mango. Nie je to zbytočne moc sladké, takže akurát. Ťažko povedať, tých značiek je veľmi veľa. Konkrétne táto, neviem, čo je za značku. Je to, malo to proste, to sa v tom má vyznať, asi takto. Keď si pozriete videjka od Vlado's Reaction, tak on tam presne ukazuje, ktorú značku máte kúpiť, ktorá je najlepšia, lenže zase 100 ľudí 100 chutí. Vyskúšajte, treba skúšať, je ich veľmi veľa naozaj. Ale je to fajn. Nie je to také, že wow, možno iné, hej, budem postupne kupovať, budem skúšať, možno iné áno, táto ale ani neohúri, ale ani nesklamala, je to také OK, takže zatiaľ všetko a najbližšie videjko, deťurence moje osprostené, budú tie fazulky Harry Pottera, takže máte sa na čo tešiť, ja tiež, ja to budem jesť, tak čaute zatiaľ.